sa v tom vašom brúšku vlastne deje. Dobre? Nebojte sa. Však, pani primárka, pán profesor, v akutnom prípade pacienta operujeme laparoskopicky. Má pacient výsledky CT, lebo my nikoho naslepo otvárať nebudeme. No veď, ale o to presne ide. Pacient sa nám do CT nezmestí, ale už som podnikol isté iniciatívne kroky. A aké vyšetrenia ste mu zatiaľ spravili? Všetky. Pán doktor Mišiak, volá vás Zo. Áno, prepáčte, moment. Áno, Mišiak, Zo? Áno? Výborne, výborne. Ste zlatý, ďakujeme. Samozrejme, hneď tam pacienta privezieme. Dovidenia. CT bude. Ty ho chceš zobrať na CT do Zo? Áno. To nedovolím. Je to nedôstojné. Nedôstojné je nezachrániť mu život. Vášmu pacientovi by zachránila život dlhodobá prísna dieta a lepšia životospráva. Obezita je tiež choroba a vážna. Pani primárka, dostanem sanitku alebo mu volám taxík? Nemôžeš len tak odísť, si v službe. Tak dávam výpoveď. Ja sa o svojho pacienta postaram. Odteraz ste môj VIP pacient, dobre? Valika, viete čo, predsa len objednáme pánovi Chovancovi tú sanitku. Dobre. Jeho výsledky sú alarmujúce. Ďakujem. Ste magor. Vy ste magor. Mateju. Počuli ste to, pani primárka? Žiadam, aby ste si tu zjednali poriadok. Ako myslíte? Prestaňte sa chovať ako magor, pán profesor. Takže podľa vás ja sa chovám ako magor? Áno. A čo potom doktor Ondruš? Čo Ondruš? No, magor možno som, ale bomzák nie. Nech sa vám prizná sám. Čo? No. Tak neviem. Zlom vec.